Od 22. do 24. marca na doskách Domu kultúry 3. oktobra v Kovačici sa milovníkom divadla predstavili divadelníci z Kovačice Padiny a Banského Petrovca v rámci 3. divadelného víkendu charitatívneho zámeru v organizácii Združenia Kokram z Kovačice. Petrovské profesionálne slovenské vojvodinské divadlo pred neplnou sieňou vystúpilo v sobotu 23. marca s divadelnou predlohou Krasavica z Línan. Autorom je Martin McDonagh, je to americký spisovateľ, súčasný a režisérom Richard Sanitra. Je to pán Sanitra pochádza zo Slovenska, ktorý je vlastne profesorom, hercom a v tomto prípade aj režisérom. Ja som si zahrala Maureen Folanovú. Ona je dcéra jednej pani, ešte stále bývajú spolu. Má 35 rokov a stará sa o matku. Má totiž to schizofréniu. A vlastne je to osoba, ktorá je vlastne zatrpknutá v kruhu matky, ktorá jej nedovolí nejakým spôsobom dýchať. Jej osud bol nakoniec presne taký, aký si ona nikdy neprijala, a to je, že vlastne zostala sama po smrti matky bývať ďalej v tom rovnakom dome, a totiž to sa z nej stala vlastne presne tá matka, ktorú celého života nenávidela. Budeš sa mi prieť po života, nestačí, že ťa celý život obskakuje. No a nedopraješ mi ani, aby som si raz vyrazila? Dievčatá sa nemajú plakať, chlapcami. Dievčatá, mám 35 rokov, hovoríči. Dievčatá sa nemajú plakať, chlapcami. Čo ti poviem? Za posledných 20 rokov som sa boskávala len s dvoma chlapmi. Dvaja sú viac než dosť. Možno tebe, ale nie. Dvaja sú viac než dosť. A ty si naozaj myslíš, že mňa baví to, čo tu s tebou? Odkaz podľa mňa bol ten, že rodičia by mali nechať svoje deti dýchať a pustiť ich, keď príde tomu čas, aby žili vlastné životy a nesnažiť sa ich držať v nejakej klietke. Takže niekedy je to, no vlastne v tomto predstavení prišlo až do extrémneho nejakého východiska, čo nemusí znamenať, že sa s tým nestretajú ľudia aj v bežnom živote. I keď je to ťažšie predstavenie, čiže je to dráma, je to páčivé, čiže páči sa to ľuďom. Aké sú reakcie obecenstva? No tak zatiaľ som sa ešte nestretla veľmi s nikým, ale reagovali hlavne na tie vtipné momenty. Je to téma všeobecne, viaže sa i za odchod, ktorý je aktuálny medzi našim obyvateľstvom. Viaže sa o lásku, o vzťah matky, dcery, alebo i ženy s okolím. Čiže proste je to zo života z jednej osobnosti a môže sa to vlastne nájsť každý. Sanitrov je toto tretie predstavenie v našom divadle a dovedol ho vlastne náš známy, ktorý pôsobí v našej obci a ktorý je zamestnaný ako umelecký vedúci v Zvolenskom divadle. Našou praxou je angažovať väčšinou profesionálnych režisérov, čiže režisérov, ktorí majú za sebou školenie akadémii, takže robíme to tak, že oslovujeme našich domácich, ale i zahraničných vlastne režisérov. Slovenské vojvodinské divadlo má troch zamestnancov, sú to okrem mňa ešte organizátorka a technik. Všetci ostatní sú angažovaní projektami. Väčšinou to necháme na režisérovi a sú to väčšinou skúsení ochotnícki herci. Divadlu sa venujem už asi 18 rokov, lebo som začínala v detskom divadle v Kisáči a vlastne minulý rok som sa stala magisterkou umenia v odbore divadelná režia a dramaturgia. Medzi tým ma to nejak vždy láka aj do toho herectva. Čo sa týka postavy, asi koľká je toto rola, ani presne neviem, celkom dosť som ich stvárnila, ale môžem povedať, že táto bola asi najnáročnejšia, ale mi je aj srdcu najbližšia. Tuším, že nám je toto už asi šiesta repríza. Hrali sme v Banskom Petrovci, hrali sme v Kisáči, v Starej Pazove a v Spišskej Novej Vsi na Slovensku a teraz tu u vás v Kovačici. Teraz nasledovné prvé vystúpenie máme v pivnici na Dide, na festivále Dida. Potom plánujeme ísť do Zvolenu na Zvolenské zámocké hry na Slovensko. Hosťom z Petrovca prajeme vydarenú prácu aj do budúca s ohľadom na to, že v Kovačici úspešne podotkli nejedného diváka, ktorý so zamyslenou tvárou odchádzal domov. Ponechajú za sebou prázdnu sieň s nádejou, že takýchto predstavení v osade In City bude viac.